Tie najväčšie prekážky musel Martin Štrba prekonať už v detstve, keď ho ako ľaváka natvrdo preučili na praváka. V tej dobe boli ešte malé poznatky vedecké o laváce, praváce, ľavá hemisféra, pravá hemisféra. Proste povinne Brodáne ma preučili na z ľaváka na praváka, tým pádom pomiešali mi hemisféry do takým spôsobom, že mám s tým, vidíte, s vyjadrovaním problém doteraz. Čítam pomaly, píšem pomaly, takže už zostávalo jedine vizualita. Otec svojou podivnou výchovou mi vlastne neumožnil aj bratovi proste dlhé roky pozerať televíziu, proste on bol proti tomu. Ja som vlastne akoby, alebo ten organizm môj to riešil tým, že som sa potom utiekal k rozhlasovým hrám, akože mne to vlastne strašne bavilo. Bol som frustrovaný na jednej strane, že deti všetci v škole rozprávali tam nejaký, ako čo videli, aký seriál v televízii, nejaký štyria tankisti a pes, alebo neviem, čo to vtedy frčalo a všetci, ale a ja som niekde v rohu tam ako proste sižiel tie rozhlasové hry, ale spravilo to jeden paradox vo mne, že mne to, že tá rozhlasová hra na rozdiel od filmu ako vám neuveriteľne ako nakopáva vlastnú imagináciu, že vlastne veľa vecí si tam musíte domyslieť a vlastne a rozvíja vám to obrazotvornosť a vlastne to sa mi neuveriteľne teraz šikne u toho filmu. Ja som aj pekne kreslil napríklad, ešte treba sa tam vrátiť, ale tým preučením, presne ľava, pravá hemisféra, ja som teď ako učiteľka na mňa kúkala, že ľavú stranu kresby kreslím ľavou rukou, pravou, bo tá draperia sa mi nespájala jak mála. Vtedy mi naskočila, proste otec mi tam podsunul nejaký fotoaparát, tak som si hovoril ešte v tej chvíli, no to je paráda, lebo to len cvaknem tú draperiu a už to tam je. A vlastne som si zamiloval ten fotografický obraz. Ja som to a potom samozrejme ďalej kreatívne mi to rozvíjalo vizualitu. Ten pohľad fotografický mi veľmi vyhovoval. Fotografiu študoval na strednej umelecko-priemyselnej škole. Svet umenia ho očaril. Ukázal mu, že to, čo iní považovali za nedostatok, môže byť aj prednosť. Na strednej umelecko-priemyselnej škole kantorka vynikajúca Milota Havránková proste táto povýšila na prednosť moje čumenie z okna, pretože na základke už si mamu pozývali, čo si môžeme robiť stále, čo mi z okna nestíha učivo. A Milota to povýšila na prednosť, niečo vo mne uvoľnila, zbavila ma proste traumy, že nič nezvládam a vysvetlila mi, že to čumenie je práve to, čo môže mi otvoriť vlastne okno do sveta. Takže okno, pohľad z okna, to je základ kompozície, to je základ ako obrazu ako takého, v tomto prípade fotografického. Potom bola ďalšia vlastne fáza. Som sa do toho fotografického obrazu, vďaka tomu to som sa zamiloval, ale čaro tmavej komory mi znepríjemňovali výpary, chemikály, pretože som atopik, takže zase ďalšie problémy, proste obrovské utrpenie ekzémového charakteru. Ale v tej dobe som sa dozvedel, že existuje filmové laboratórium, kde pekne dámy a páni v bielých plášťoch to vlastne vyvolávajú za teba a človek sa nemusí trápiť s chemikáliami. No tak som skúsil miesto fotografie kameru na FAMU a to mi prišlo doteraz v podstate. No tak a sme u filmu. Kamera však pre Martina Štrbu nebola úplne láskou na prvý pohľad. Tá sila, taký ten magnetizmus a magia tej fotografie bola doznievala ešte počas štúdia tej kamery, takže to sa dialo paralelne, lebo sme sa poznali už s niektorými tými členmi aj z strednej školy, Rudo Prekop z Košic a tak ďalej, Tóna Staná už. Som spomínal Mira Šholíka a tak ďalej, tí boli už na šupke vlastne v Bratislave, takže tam sa to tak ako prelínalo a vlastne to boli aj také dozvuky tej slovenskej novej vlny. To som ešte chytil vlastne počas štúdia na škole a ešte aj kúsok po, takže, alebo ten vzťah k tej fotografii bol takto silný. No ale potom, jak sa mi začalo dariť vo filme a vlastne to bolo už také penzum práce a tak akoby náročné časovo, že vlastne ma to úplne vtiahlo zase do toho filmu. Veľmi dôležitý moment bolo spoznanie sa s Martinom Šulíkom niekde paradoxne
v Českých Budějovicích na nějakom šílenom vojenskom, sa tomu hovorilo prijímači, to ako v tej dobe sme museli ešte za totality absolvovať aj vojenskú prípravu. Potom spätne som sa dozvedel, že kvôli exémom som to vôbec nemusel podnikať, ale v tej dobe boli iné pravidlá. Ste niekde s Martinom Šulíkom v Českých Budějovicích kasárňa, kde bolo asi spalo v noci na ubikácii 50, ak nie 100 chlapov ako v jednej miestnosti. Možno to tam zohralo veľkú rolu, že my sme z toho vydesení, ako vlastne nemohli ani spať, ale to malo to ten účel, že sme tam ako v podstate s Martinom dlhé nočné večery ako predebatovali a prešeptali, aby sme druhých nerušili o rôznych ako víziách. A utkvel mi taký jeden obraz, že ak sme tam tak ako spočinuli v tej obrovskej miestnosti, kde tam ako chrápalo tých 50 až 100 chlapov a odfukovalo ťažkým spánkom a tým, jak sa to tam celé skľudnilo, tak normálne zrazu ste videla, že takto občas niekde taká myška prebehla po jednom, po druhom, takto tam pobehovali tieto tvory po tých spiacich chlapoch a to bol taký surrealistický obraz, že myslím, že ten nás ako podľa mňa dosť ako nakalibroval spoločne na také ako nejaký spôsob vyjadrovania, ktorý sa potom šinul ako aj tými filmami ďalej, ako čo sme spolu vytvorili s Martinom. No ja si myslím, že Martin má veľký presah do vizuality tiež a vlastne mňa baví ako byť zase ten obraz ako tá transformácia tej literatúry vlastne scenárovej do obrazu, tam je akoby si myslím veľké gro ako také ako tej kameramanskej práce, kde je potrebné byť akoby v strehu a zároveň ako v dialogu s režisérom, takže tieto dve veci takto do seba sa prelínajú, akoby to nás myslím, že tam sú tie naše také tie prelínacie plochy. Uznávaná svetová režisérka Agnieszka Holland s Martinom Štrbom nakrútila tri veľké projekty. Agnieszka Holland následne, ako to už bolo obdobie, kedy vlastne pomerne skoro začalo Jánošíkom, ako takým náročným projektom, ktorý sa dokonca z finančných dôvodov aj musel prerušiť a bol tak náročný a realizačne, potom sa dokončoval za pár rokov v Polsku. Tak tam sme sa tak ako To bolo obdobie, kedy som vlastne tiež sa tak otrkával a bol a taký ako, to bola pre mňa veľká škola, bo to bolo ako, som tam možno až ja pre veľký rešpekt pociťoval, pretože veľká osobnosť a ja proste tuto niekade zo Slovenska taký ako niečo pričmuchol v Prahe veľkej síce, ale Agnieszka mala v sebe vlastne obsiahnutý ten celý svet, ako od Polska cez Európu, Paríž až Los Angeles. Neuveriteľná bytosť, ale to vidieť, že to mala v sebe vlastne tú planetu celú mala na vstrebanú. Akože tá energia bola obrovská, silná a ma potešilo, že o to viac, že potom si spomenula na mňa ďalší projekt, ešte to bol ten Hořící keř. To bol vlastne nádherný projekt o Palachovi. No tak tam už som pocítil, že tá Agnieszka cíti, že už jej to asi nepokazím, takže už to bolo také vyváženejšie celé tá spolupráca. No a potom ešte do tretice neuveriteľne znovu sme sa navzájom priplietli do cesty. Teraz v neposlednej rade pán Mikulášek, reálna postava, liečiteľ a šarlatán tieto filmu, pravda. No, tak tým sa to tak nejak celé teraz potvrdilo, že to už bola ako fajn, dobrá výslovne, taká akože skvelá, ako parádna spolupráca so všetkým všudy. Martin Štrba hovorí, že v profesii kameramana sa spája technická zručnosť s kreativitou. On sám však mal vždy bližšie k tvorivosti. Ja sa tak rád ako obklápam technicky zdatnými asistentmi, aby vlastne mi tým trošku touto sférou technickou pomohli a boli vždy po ruke v daný moment, pravý moment, aby som mohol tak ako trošku slobodne viacej ako pracovať v tej vizuálnej sfére, v tej tvorivej. Je dôležité, aby ten kameraman tu vymačkal zo tej svojej osobnosti aj pre toho režiséra, ale aj pre seba samého a čo najviac, to gro také nejakej tej kreativity.
A v poslednej dobe, jak čoraz viac som starší, sa mi stáva, že je taká tá opačná vec, že akože doteraz som ako hodne robil takým ako skúsenejším, alebo skúseným, rovnocene skúseným, ale skúsenejšími režisérmi, alebo aj režisérkami, tak ako rovesníkmi, možno aj staršími. A teraz, jak ja starne, tak ako sa mi priplietajú také spolupráce, čo ma veľmi teší, s mladšími režisérkami, režisérmi. Takže, ale mi to také ako, je to tak spätne ako osviežujúce, že vlastne človek zistí, že na jednu stranu cíti, že aj tí ľudia majú radosť, alebo že sa niečo pričmuchnú a že sa niečo naučia z mojej skúsenosti, ale zistím, že vlastne z takej tej nejakej mladej vážnivosti a takej tej kreativity, ako sa vlastne sa učím aj ja, lebo energie ubúda vlastne a v tej mladosti je neuveriteľné množstvo, takže tá sršiaca energia je strašne ako inšpiratívna. Oceňovaný slovenský kameraman dlhodobo žije v Prahe. Veľký zahraničný filmový svet ho vraj nikdy nelákal. Vo vnútri seba samého, ja som není ambiciózny akože v tomto zmysle slova, akože teraz akože by som si, že mi niekde uniká nejaký Hollywood, a ja neviem, čo to je možno nejaká zase tie spletené hemisféry alebo čo tak, že vlastne ja vôbec po tomto netúžim. Ja to ako túžim po takom obyčajnom živote a ono si to tak rôzne vznášam. Životom a oni si mi to tak ako rôzne aktivity priťahujú a mňa to tak energeticky naplní a mne sa mi až vyčerpá, že ja už by si neviem predstaviť, že ešte. A súvisí to samozrejme s tým, preto hovorím o tých hemisférach, že nie som sa schopný naučiť cudzí jazyk, ale už mám na to papier, už som sa ukludnil, normálne psychológa, že to je tým, že predstavte to tá dystografia či čo, že to je vlastne šílené, no. Takže, ale vlastne není problém aj s tlmočníkom robiť, keby na to došlo.